Takže čaute, vítajte na mojom Solo Rust videu. Hráme oficiálny server Solo Rastafit a ako to dopadne, však uvidíme. Dúfam, že sa vám bude páčiť moje prvé video. Server je plný a asi 50 je v poradí. Po čakaní asi tak pol hodiny som tu konečne na Force Vipe. No, 200 ľudí, akurát. Tak, začal by som asi najprv tým, že by som len pobehal hore-dole a skúsil spraviť luk, samozrejme. Mohol mi padnúť sewing kit, nevadí. To bude samovražda teraz sem prísť na tento obchod. Každý chce grindiť. Pôjde. A, nejde. Ja sa nič robiť, chlapci. A dievčatá. Po pozretí mapy som si všimol, že outpost, teda mesto, je spojené s bandit campom, kde sa určite neskôr zastavím. Zatiaľ neviem, kde budem bývať. Prebehnem sa, uvidíme. Smrť som čakal na každom rohu a neberiem štart vážne, lebo som hodinu neskoro na serveri. A viem, že každý už behá s lukom, špeciálne po takých ako ja, s holým zadkom. To je nová vec inakšie v hre. Ešte som to nevidel zatiaľ. Ha. Ja sa cez dierky zobrať, čo? Nevadí. No, to kým nájdem látku, to bude trvať chvíľu. Máme kameň. Sa hodí. Yo, chill, man! Prvý deň a hlavne prvá hodina na Force Vipe je veľmi brutálna. Je to čistá psychiatria. Všetci chodia a sú pripravení ťa zabiť. Hlavne niekedy nemajú čo stratiť. Preto som vedel, že potrebujem naťažiť drevo, kameň a spraviť si rýchlu luk. Ale ako to dopadne, môj osud sa už blížil, to asi viete. Prasa by sa hodilo. No poď. Kámo, som teraz na jeden hit. Ha, som to vedel. Nevadí, pohoda. Ideme ďalej. Takže takto asi vyzerá na ofikoch. Fuf. Oilerik, prázdne. Tu by som tam mohol preplávať. Čo si zobrať možno. A to bude plné. Ale tak poďme na to. Takže som sa rozhodol preplávať more na Oilerik a skúsiť šťastie tam, lebo som vedel, že strácať čas na pevnenie sa neoplatí a musím použiť skrátky na to, aby som zarobil čo najskôr. Nie som posty, aby som všetkých dal s lukom a plným inventárom. Takže... Ó, výborne. No, môže byť. Nebudem sťažovať. Je to zdarma. Update mora je parádny, ktorý nemôže ani z mora ale neskočiť. Sewing kit, ok. Takže za chvíľku tam budem. Koľko, zúfam, že tam nie je nikto, lebo... I 15 minút plávania, koľko? Tam už stálo za to. Väčšinou, keď ideš na Oilerik, tak tam čosi nájdeš, ale... Nie je to zákon spálnosti. Zistil som, že som úplne prvý na veľkom Oilerigu a že nič vlastne ešte nespavnulo. Takže som pobral, čo som mohol a našťastie som našiel potapacký prístroj. Zadarmo sa všetko celkom oplatilo. Spoko. A neviem, to blbosť nefunguje nikdy. To funguje tak, nie? A
Oh my god, let's go, let's go. Pozriem spodné poschodie a ideme preč. Chcem tu stráviť celý vibe. Fúf, na to pláva. Dobre no, trošku lootu. Mám zaujímavé, že koľko je ľudí na serveri. Poďme sa na to. Story Rostofit. 200 ľudí. Po ceste naspäť som pozbieral na morskom dne zo pár krabíc a využil som svoje potapacky naplno. More dáva super korisť a dá sa toho veľa nájsť. Je veľká, neverím. Super. Môže byť? Pompambo, jo. S plným inventárom som prišiel na rybárskú osadu a zabil som sa, nech moje telo ostane v bezpečnej zóne predtým, než postavím dom. Sekať drevo, keď si mega naložený, sa neoplatí a každý zdenko s lukom ťa bude chcieť samozrejme zabiť. Dobre, nie som ďaleko. Spravím bejsku tam. Tam onom. C15, tam to bolo v pohode. Neviem, ak si všimli, ja hrám veľmi opatrne. Moc neriskujem. Pomaličky. Človek sa môže veľmi rýchlo nasrať na túto hru a proste ju vypnúť od nervov. To mi stáva párkrát. To by som mohol žiť tu. Tak. Tu. Rýchlo som si postavil základy a skriňu, aby som si rezervoval miesto. Súroviny som potom po kuskoch priniesol. Tam. Oh my god, stihol som to. Stihol som to. Také drevo zónoj rýchlo. A dvere a mám to. Tak, pôjdeme na Lighthouse. Ideme recyklovať. Posnažím sa, nedovieba to. Týpek. Samozrejme. Ide preč. OK, OK, OK. Ja sem. Bedničky? Čo ti jebe? Dávaj. OK! Dávaj. Prvú hodinu na serveri sa snažím minimalizovať risk, aby som nestrasal čas zbytočnou smrťou. Oni nemajú čo stratiť, ale ja áno. Samozrejme, že prišiel. Naspäť. Nič. Hasta la vista, baby. Mám, čo som chcel. A, bezpečí. Výborne. Trošku som nafarmil okolie a prejdol základňu. Nech ma neridnú hneď prvú hodinu. Moje lásky. Kameň. Poď ku mne. Viem, kam pôjdem. Aby som maximalizoval profit, znova som sa rozhodol ísť na veľký oil rig, ktorý akurát niekto dokončil. Ak budem prvý, môžem sa dostať k pár fajn veciam. Explomamo, dávaj. Som vedel, že nikto mám robiť gate. Na čo som ich robil? Super. Ja väčšinou žijem z mora, z oil rigu. Moc sa mi nechce, on chodí na súš. Ojojoj, on tu bude lútu. Som to vedel. Krása. No.
tu máme. Kokos, môže byť. Dámy a páni. Tu sa hovorí čistá vyrábka. No teraz na pobražovku. Žiadna zbraň, no ale máme tu na external wooden gate. Dobré veci na recykláciu. Mohol by som zaísť na ony. Na lighthouse. Už dosť! Nechcem viac. Poď už, prosím ťa. Kámo, náhodou, za nič. A nulový stres. Predtým, než pôjdem recyklovať, som sa rozhodol trošku nafarmiť. Týpek. No, tento mal niečo. Kamori, ide, tu čo mal za vec? Celú kartu, neverím. Čo to mal, revolver? Revolver. Merry Christmas to me. Rozjebem ťa. No, začínam byť bohatý. Taký. Hodinu a pol na servery bohatý. Staromodný bunker. Derek stále, on sa nespavnul. Kokos. Možno to Rika zobrali. Malo byť jedlo. Aha. Tu hore. Nie. Tu, na hajzli. OK. Skúsim ich tam vybiť. Kamo, tu ešte nebol nikto? Ale čo? Sam bol. Spožňujem tunely. Obľúbené miesto, mega veľa lootu. Ľahké. Ale zase ich netreba podceňovať, lebo chlapci, keď sa rozbehnú, alebo ťa chytia niekde v rohu, tak to tlčú. Oj! Som prvý, ty kokos! Toto som nevedel. Ak som tam nabehol. Ako veľká voda. Počúvaj, Stenko. Kámo, ty si už mŕtvy, ty to máš tak spočítané, ako nikto. Na tupú hlavu. No poď. Poď. Say hello to my little friend. Á, nemôže byť. Tak. Kamu si dostal riadnu dýňu. No, by si neušiel. Tak. A tento čo tu, no? Kamu, nestihnem to natiahnuť. Nestihnem to natiahnuť. Ha, stihol som ale. Hlavu som mu nedal, no? Palice. Ako tak. No poď. Čakám ťa s otvorenou tančou. Poď ty si. No poď, kde si? Zeno. Nie si tu. Ne, maternica. Ajajajajajaj. Ajajajajaj. Na. Kámo, ty si nasrací úplne. To je ten mŕtvý?
Čú? Čo? Môže byť? Ideme na to. Poď. Hlavička, makovička. Ešte jeden. Stále žije. Výborne. A ešte jeden. Oj. Ty skončí zle. Kamu, tak s tebou si nepočítal vôbec. Ja vám poviem tak, že ja sa hýbem čelakými uličkami zadnými. Čo tam dráp pod slou. Len aby som neumieral a nestrácal čas, lebo ono sa to môže veľmi rýchlo rozbehnúť. Vyčistil som tunely a znovu som šiel recyklovať. To lighthouse, no? To bude teraz zaujímavé. Zvedavý. Koho tam stretneme? Kamo tú loď musím rejdnúť a zobrať si ju pre seba. Tam mal iba drevené dvere, sa mi zdá. Sú tam súdy, takže tam nebude nikto. Chlapi tu nastáva, čo si? Cargo ship? Kokos, no teraz. Odkiaľ, ešte pozrieš, odtiaľ to. Neviem, teraz nemôžem pozerať. Musím to teraz nedojebať hlavne. Chlapík je v strese, ty kokoc. Kde on spadol? Yo bro, you're in stress! Haha, ve hlavy. Let's go, bro. To je určite cheater. Určite mám to svoje cheaty. Kamu, to sa ešte nečakám. Všetko zoberiem. Ty ale chlapík spanikaril. Nemal panikariť. Kamu, môže byť. Kámo, na to, ako som mal stres na štarte, tak som to dobre plesol. Tú skriňu. Spokojný som. OK. Ešte jedna. Opäť. Výborne. Ty som tak našiel. Som si sa rozrastal trošku. Rozhodol som sa ísť na kargo, ale loď som nenašiel, takže nemôžem použiť svoju taktiku rebríkami. Šiel som okolo prístavu, tak som sa zastavil a pozrel sa, čo sa tam vlastne deje. Čo je dobro? A taký život. Aj som tortu. Smyslo. No, zdenčí. Dobrú noc.
si. Vodka. Kokot. OK. Chlapec na boltku. Nebudeme sa hrať na nič. No fiť. Prečo ťa to? 105 skrapu. Stačí sa raz pozrieť zle z vody. A príde za hlavu. Tvoju mať. Chlapík tam teraz musí behať. Behá, pozera. Napriek tomu, že tam týpek strážil prístav Boltkov, som sa tam vrátil hneď ako som všetko nehal doma a vydal som sa na misiu za červenou kartou. Prvá zastávka, prístav a modrá karta. Čo robím? Ja som kus kokota. Dude! I thought I had my gun out, I would one-tap you! No nič. Zdenko. Dneska nie. Kokot som to skoro dojebal. Rozhodol som sa ísť po červenú kartu inou cestou, cez tunely do mesta a potom na nejaký monument. Dneska mám taký, neviem, taký kľudný deň. Ako sa moc nenaháňam. Tam veľmi opatrne. Nechce sa mi umierať, poviem pravdu. Nerad umieram. Ale je to súčasť tej hry. Zostal dve hlavy a ešte žil, len 3. To. No jasne. What are you doing, bro? Po prejdení tunelov som konečne pod mojim obľúbeným miestom. Outpost. Neznášam to miesto. To je najhoršie miesto celé mapy. Tu. Dybičkári tu sedia celý oni. Celý mesiac. Teraz budú hľadať granáty. Alebo to je staré? Ja by som hodil granát. Že má. Prečo nie? Musím si pogratulovať. Výborne, máš to na dvojku. Mám si dvojku. Čo som tam haproval v tých tuneloch. Ale zase. S revolverom behať, vieš, ako s Denom. Není bohu, vieš čo. Tak. Môžem sa pozrieť, čo sa tu deje. Oh. Z outpostu som si kúpil M92 a vybral som sa na water treatment po červenú kartu. Očakával som tam ľudí, tak som si spravil radšej rezervu so spacákom a revolverom. Nikdy nevieš. Po obzretí miesta zhora som stretol len týpka s kúšou, tak som mu dal zopár varovných a rýchlo som sa pozrel, či tam bude korisť. A karta, nech zbytočne nelietam po monumente. Obzrel som si miesta, kde kempery väčšinou čakajú s brokovnicami. Našťastie tu nikto nebol.
OK, misia kompletná. Fú, mám to. Čo to je bani, zmyslom. Kokos, no, vidíš. Malá chybička by sa oné a... Tak poď v raste, no. Ale ja som vedel, že tam budú čakať niekto. Vždy čakajú. Vždy. Vždy ich čakajú. Vrátil som sa pozrieť, či som tam niečo nezabudol. God, you're so bad, man. Tak, mám teraz. Door kempne. Čo bolo? Neverím. Neverím, pri dome motorová píla. Let's go! OK. OK. Ale, ale, ale. Čo tu máme? No, to sa mi nepáči. Treba rýchlo aj preč. Zápač roka. Dobre, bro. Tu slow. Ježmária. Nebude nejaká dobrá zbraň. No, karty nemal. Komponenty, komponenty. Čo nebolo. Wow. Ty kokos. Fú. No, tebe som šiel aj domov. Kokos. Ale nepoviem nie. Po spravení oil rigu som nedostal v žiadnu zbraň, len blbosti, ale išiel som hodiť drop v noci. Najbezpečnejšie miesto je more, stačí potapacky a trošku ďalej od mapy. Som dostal Tomika, čo je jedna z najzbraní na prvý deň. Uvidel som tiež kargo, tak som sa rozhodol skúsiť šťastie. Škoda, že len bola búrka a more bolo divoké. Oh,
počul som pípať bedňu, čo bol signál, že niekto je už na kargu. Snažil som sa dostať na jeho zadný motor a rebríkom prať na vrch. Ale kvôli divokej vode a veľkým vlnám sa ťažšie kontroluje manevrovanie vo vode po novom. Nevadí, nezdávam sa. Nevyšlo, ne? Poď, neprevrátilo. Nemám moc benzínu, aby som to zvládol, takže mám jednu, dve šance maximálne. Bože, ja som poskokotal. Čo bol za panika? Spanikaril som, lebo som ho vôbec nečakal na tej pozícii. To sa stáva a netreba sa zdávať, lebo veľakrát sa pošťastní inde. Ale ja som sa rozhodol vrátiť sa na kargo. Samozrejme. Vedelo mi to. Bežal som cez hory, cez doly, len aby som ho chytil. Kargo malo obratnú cestu do Ilrigu a cítil som, že z prístavu nedaleko by sa dalo chytiť. Large rig online, okay. Prehral som boj s kargom, ale stále som sa nechcel vzdať. Rýchlo som hľadal alternatívu, čo ďalej. Loď. Ešte to nevzdávam. Ja to ešte nevzdávam. Tu máme jednu bedňu tam. Ja mu to musím dať. Mal som loď, ale nemal som benzín, tak som sa rýchlo snažil nabrať čo najviac na tie stetá. Zavodol som na jednu veľmi dôležitú vec, že vchádzam do zimného bionu, teda zimného miesta a som celý mokrý. Nič, nezdávam sa. More bolo divoké a búrka bola v plnom prúde. Nestíhal som sa uzdravovať, lebo vždy keď som zmenil miesto, vlny ma vyhodili z lode. Pochopil som, že už nie je cesty von, buď to bude moja smrť, alebo sa vzdám. Rozhodol som sa ísť rýchlo na pevninu a skúsiť šťastie tam. Milujem zimu, mrazte. Potrebujem oheň. Nie je tu oheň, neverím. Vždycky tu je nejaký. Dochádzala mi látka a potreboval som sa rýchlo dostať na suché miesto na mape. Vlak mi prišiel ako najrychlejšia voľba. Konečne teplota začala stúpať a mne chýbalo pár krokov k prežitiu. Nasekal som si trošku látky z mŕtvol, aby som si spravil bandáže. Neverím. Posledné 3 náboje a 23 zdravia. Čo zlé sa môže stať? Mária, som prdeli.
No, dámy a páni, tak má tu koniec. Spomenul som si však, že tu mám ďaleko spacák a zbraň z predošlej cesty na water treatment. Tých pár nábojov by ma mohlo zachrániť. Preto som sa zabil a zrodil ďaleko. Spokojnej som vyšiel so svojou korisťou a bol čas navštíviť mesto. Môj malý spacák a pár nábojov mi zachránili veľa času a možno aj môj poklad. Okay. Spravil som menšie nákupy, oddychol som si aj hore aj v reálnom živote a skočil som po ceste domov ešte zobrať červenú kartu na water treatment. A samozrejme vlakom domov. No tam ako vždy ma čakalo prekvapenie. Býva vždycky, no. Urobil som pár upgradeov a domácich úloh a rozhodol som sa ísť na malý oil rig. Je to trošku ďalej, tak som si kúpil loď. Medzi tým sa začalo stmievať a po príchode k oil rigu som zistil, že tam niekto je. Jackpot. Týpek bol úplne plný a plus na streche mal helikoptéru. Vyzeralo to tak, že akurát rig dokončil a prišiel som tam v najhorší čas. Pre neho. Čo som však nevedel je, že počas farmenia mi ju niekto ukradol a nestihol som si helikoptéru užiť. Nevadí. Nemal som na ňu garáž, aj tak. Rozhodol som sa ísť poslednýkrát na malý oil rig po chvíli, nech završím tento deň. Nevedel som však, že tam stretím niekoho, s kým sa môj príbeh na tento deň začne. Ako to dopadne? Myslím, že férovo. Reginald. Musím uznať, že som nečakal a nevidel ten granát pri mne. Zaslúžene som umrel, ale samozrejme som sa vrátil. Rambo štýl. Po pozretí jeho profilu som zistil, že tu mám dočinenia s dobrým hráčom. Mal nad 7000 hodín, takže čosi určite o hre vie.
ale verím, že mňa a nasratého nečakal. Zbabelov ušiel pod vodou aj s mojím LMGčkom. Ale pozrieme si, aké mal šťastie, lebo fakt, neviem, ako tomu ušiel ofus. No čo už, taký je život. Bol som už fakt umamený a chcel som skončiť deň s posledným Oilerigom. Išiel som preto na veľký, lebo bedňa tam bola. Porobil som si svoju prácu a zrazu počujem streľbu. Niekto tu je. Znovu to bol Reginald a moja pomsta bola na trošku uspokojená. Pokračoval som v misii, ale on sa vrátil. Oči som mal zalepené a necítim sa fyzicky a mentálne pripravený na dobrý reflex. Hral som pomaly. Nemal som záujem byť sa, lebo som cítil, že to nedám. Po otvorení bedne som plánoval zobrať lúd a skočiť do vody. Nech zakončím tento deň aspoň s niečím. Ale bedňa bola nenormálne dobrá a dostal som nečakaný nápad. A pozrieme si ešte raz. Reginaldov život a moje LMG bolo moje a ja som tento boj vyhral. Úplne napraskaný som ešte jeho úbohú mŕtvolu vybral a šiel spať. Myslím, že som zarobil dobre. Ale viac príbehov na budúce. Dúfam, že sa vám páčil môj deň v raste a dúfam, že sa vidíme ešte v budúcnosti. Prajem vám super deň a dobrý vibe. Čaute.